sľub Armagedon. Záhady, ktoré nikto nevie vysvetliť. Hádanky, ktoré sa nedajú rozlúsknuť. Prekvapujúce a nečakané odpovede. Odhalenie niektorých tajomstiev vám môže zmeniť život. Postavme sa tvárou v tvár tým najväčším hádankám histórie. Pokúsime sa odhaliť najtajnejšie záhady, o ktorých ani netušíte. Veľké záhady. Rok 2000 prišiel zaťažený proroctvami o konci sveta, predpovediami o záhube a tisícročiami výstrach a predpovedí o tom, že sa na nás rúti nevyhnutná katastrofa. Sú to len rozprávania z dávnej minulosti? Alebo sa tieto proroctvá o konci sveta naplnia počas života našej generácie? Pozrieme sa na niektorých prorokov a proroctvá, starobilé aj moderné, vo vzťahu k roku 2000. Uvidíme aj, čo nám o bezprostrednej budúcnosti povedia vedci a na čo sa môžeme tešiť v nadchádzajúcich osudných rokoch. Podrobne preskúmame udalosti, v ktorých sa, ako sa zdá, naplnili proroctvá spred mnohých storočí. Tisícky rokov biblické proroctvá varujú pred rozsiahlou sériou kataklizmických dáv, naplnili proroctvá spred mnohých storočí. Tisícky rokov biblické proroctvá varujú pred rozsiahlou sériou kataklizmických katastrof a apokalypsov, ktorá zničí väčšinu sveta a jeho obyvateľstva tesne pred miléniom. Máme však istotu, že je to toto milénium? Alebo presnejšie, sme si istí, že sa začalo nové milénium? 1. január roku 2000 znie v tejto súvislosti pekne, ale je to v skutočnosti začiatok druhého milénia. Závisí to od toho, aký kalendár použijeme. Hebrejský kalendár je lunárny a práve ten by mali na mysli starobilí biblickí proroci o veciach budúcich. Podľa hebrejského kalendára je rok 5760, do dovršenia tisícročia máme teda ešte 240 rokov. Ďalší je juliánsky kalendár, ktorý sa začína vládou cisára Diokleciána a celé storočia bol veľmi rozšírený. Pápež Gregor ho považoval za nevyhovujúci a poveril Dionýza, mnícha zo 6. storočia, aby prepracoval kalendár tak, že roky sa budú počítať od narodenia Krista. Na nešťastie mních, známy aj ako ten skrátky, zle vypočítal narodenie Krista a zobral nám 4 roky. Napriek tomu bol gregoriánsky kalendár prijatý, používame ho dodnes a nové milénium sa vlastne začalo 1. januára 1997. Takže buď sme nové milénium zmeškali, alebo príde až v roku 2240. Alebo bude niekde medzi tým. V každom prípade, keď začneme interpretovať znamenia čias, mali by sme si pamätať, že rok 2000 nášho kalendára je podľa všetkého viac orientačným bodom než presným dátumom. Pojem znamenia čias pochádza z knihy Matúšovej v Novom zákone kresťanskej Biblie, keď Ježiš povedal farizejom: vzhľad oblohy viete posúdiť a znamenia čias neviete. Sme vo veľmi podobnej situácii ako farizei. Čelíme tomu, čo mnohí pokladajú za koniec sveta alebo posledné dni, ale ešte stále stojíme pred rovnakou otázkou. Dokážeme vysvetliť znamenia, ktoré majú ukazovať na varovania prorokov? Určite je to pomerne dôležitá vec, veď približne 23% Biblie je venovaných zániku. V Starom zákone proroci od Izajáša po Malachiáša hovoria najmä o posledných dňoch. V Novom zákone sa takémuto učeniu venujú Matúš 24 a 25, Marek 13 a samozrejme v podstate celá kniha odhalení sa zameriava na koniec sveta, ako ho poznáme my. Čo sú to za znamenia, ktoré sú natoľko dôležité, že sa im venuje viac ako pätina Biblii? Sú natoľko zjavné, že ich sa naplnila do šokujúcich podrobností. Medzi najjasnejšie z týchto znamení dnes, podľa ich opisu v Biblii, patrí možnosť vojny a zvesti o vojne. Máme očakávať čas utrpenia, aké tu nepanovalo od čias, keď bol Izrael národom.
Dozvedáme sa, že príde čas, keď všetky dobré veci budú nazývané zlými a všetky zlé veci dobrými. Ohnivý vrch sa zrúti do mora a bude to mať devastujúce následky pre celé ľudstvo. Hviezda nazvaná Palina otrávi tretinu svetových zásob vody. Na svetovej scéne sa objaví veľký vodca. Založí nové náboženstvo a od všetkých bude požadovať, aby ho prijali. Bude žiadať, aby ho oslavovali ako Boha, a kto odmietne, toho zabijú. Sám Kristus varoval pred zemetraseniami na rôznych miestach, hladom a morom. A napokon uvidíme, ako sa všetky armády sveta zhromažďujú proti Izraelu na planinách Armagedon. Bude to posledná veľká bitka, na ktorej sa možno napokon zúčastní aj Boh. Toto samozrejme nie sú všetky znamenia, len niektoré